Ruka ministerky, bývalý hovorca Vladimíra Mečiara či finančnej skupiny Slavia Kapitál spájanej s SNS. Ministerka kultúry vymenovala svojich nominantov do verejnoprávnej rady STVR. Najznámejším menom je Lukáš Machala, ktorý na ministerstve pôsobí ako generálny tajomník služobného úradu. Rezort o tom informoval na webe. Píše, že všetci noví členovia rady splnili podmienky a vybrala ich odborná komisia. Kto v komisii sedel, nie je známe. Opozičné strany pripomínajú konšpiratívne výroky Lukáša Machalu o plochej zemi či tzv. Chemtrails. Podľa Progresívneho Slovenska vláda na silu zmenila zákon. Zdvojnásobila nominantom platy a dosadila si tam vlastných ľudí. Medzi právomocí rady patrí aj výber a odvolávanie generálneho riaditeľa STVR. Prezident Peter Pellegrini sa pri podpise zákona vyjadril, že očakáva odborné nominácie namiesto ľudí, ktorí spochybňujú vedecké fakty. Vymenovanie Lukáša Machalu už prezident nekomentoval.